Julian je sběratelkou a sbírá speciální také egyptské sošky faraonů. To znamená, že je to sběratelka faraonových sošek. Kde tebe toto, v ktorom kúte mozgu ja tebe napadajú tieto, že jak... toto? Predstavujem si, že má taký obchod, taký je tam veľa zlatého veľa a tam tie sošky sú špeciálne, ona ich zbiera, tak je cestovateľka. Ja radšej takto, prosím. Ľudia si nevedia ani predstaviť, koľko tých kútov v mozgu Marian má. Lebo ja som teraz bol nedávno hrať nedaleko tu na Záhori a tam... V kútoch a tam také sú kúty a o tom je pesnička, že kúty, kúty, to je pekné mestečko. Čo sa deje? Znamená, že mánia sedia sa. To môže byť pesnička aj o mojej hlave už. Áno, nie len na nich kúty. Dvakrát, dve nástupišťa. Ja to pekne maskujem. Evelin, ty, prosím ťa. Neboj, Vládka, ty si starší, no.